Aké športové aktivity môžeš robiť v Trnave? Dnes ma nepríjemne zobudil hodinu predtým, ako som chcel. Môj kamarát, doktor Milanko, toto je on. Ahoj. Som si myslel, že sa nabudím nejakou peknou pesničkou, ale bohužiaľ. Že či nejdeme cvičiť a nedáme možno nejaké kardio, idem sa preto nachystať, okiepiť a dostal som tento nový balík. Red Bull má novú príchuť Cherry Sakura, tak toto vyzerá. A je to zero, lebo leto sa blíži. Pesnička dnešného dňa je Múr našich hlások od Míra Žbírku a samozrejme, že do posilky idem peši, keďže máme dietu, chudneme a chceme nabrať kroky. V jednoduchosti pre tých, čo nechápu, počas chôdze sa ti tiež mierne zvýši tep, čo znamená, že srdce potrebuje viacej energie a preto spáliš viacej kalórií. Pre väčšinu z nás je to veľmi jednoduchá, až príjemná činnosť, preto pri tom vydržíš dlhšie a tým pádom môžeš spáliť teoreticky viacej kalórií. Troška náročnejší je tradičný silový tréning s klasickými pauzami po sérii, ktorý teraz vykonávame. To znamená, že žiadne sebatríznenie sa napríklad crossfitom. Nezabúdame tiež na doplnenie bielkovín. Milanko ma dnes pozval k sebe na obed, robil kuracie stehná, vykostené a k tomu aj prsíčka so šalátom. Posledné dny držím iba 2000 kalórií, aj keď je to mierne pod môj bazál. Pre niekoho príliš málo kalórií a je to trošku kontroverzné, ale ja mám na seba toľko tuku, že by som ho mohol rozdávať. No a teraz konečne prvýkrát na vlastnej koži zažijem pocit trnavského bicyklistu. Konečne na úvod mi tento neznámy pán naložil, že mám ísť do piča, že som jebnutý cyklista, mám sa uhnúť autám z cesty. No a dostal som teda Tour de Trnava, je to tu fakt pekné, hlavne v oblasti Kamenáču. Dokonca som sa aj zadrbal od blata, trošku som sa namočil do vody, čo mi pripomína, že keby v 10 rokoch takto dojdem domov zablacený, tak ma mama už v živote nepustí s Milanom ven. Čas na flat white, jeden z najlepších mám samozrejme doma zľavový kód Dracarys na Vertičio. Každopádne, keďže som dneska aj včera jedol fakt málo kalórií, potrebujem nejaké elektrolyty a cukry. Neviem, čo toto bolo za nealko, ale bolo brutálne. Aby som ešte zvládol toto a sám sebe neverím, že to reálne vykonávam a ešte mám na to chuť a baví ma to. Pripomína, že od vyskočenia môjho kolena som bol behať presne jedenkrát a bolo to veľké utrpenie. Zvládol som ale 5 kilometrovečku na Slávii. Máš tu aj takýto mäkký povrch pre ťažkotonážnikov ako som ja. Tepy krásne, mám pocit, že umrem a krásne aj workoutové ihrisko. Preto som si dal ešte pár sérií dipov, určite to bolo neoptimálne a už začínala byť aj zima, môžem ísť domov, dám si tzv. Struggle meal a zajtra pokračujem. A inak v máji máme zase s Red Bullom akciu Wings for Life, kde beháme za tých, čo nemôžu. Toľko k dnešnému využitiu mojej slobodnej vôle. Na druhý deň som bol samozrejme pekne rozbitý a začal som cítiť, ak začína šlapať imunita. Určite toto netreba kopírovať a som vyslovene mal chuť si to vyskúšať, že či to zvládnem. Vidíme sa pri ďalšom videu, ideme hore baby a držíme si palce.